Ďakujem pekne, dámy a páni. Ja by som teda ako kolega začal takou perspektívou vlastne, v akej by sme mali túto imigračnú politiku alebo toto otvorenie trhov a prístup Slovenska do Európskej únie vidieť. A ja sa možno dostanem neskôr nejakým odpovediam, ale začal by som otázkou, že čo je vlastne otázka. Hej? Lebo jedna perspektíva je, či si máme pustiť imigrantov na naše teritorium, na našu dedovú zem, keď to tak môžem povedať, alebo či je otázka, ako neprepadnúť a možno uspieť a získať v globálnej súťaži o talenty. Aby som odpovedal na tieto otázky, alebo aby som sa k tomuto dostal k tomu, že čo je podľa mňa ten správnejší pohľad na túto tému, tak skúsim vás previesť cez také tri témy. Demografické perspektívy a potreba imigrácie, potom niečo poviem o tom, aká je vlastne situácia na Slovensku a zhrniem nejaké východiská pre imigračnú politiku. Demografická perspektíva nie je veľmi ružová. Máme starnúcu populáciu, nedostatok kvalifikovanej sily v mnohých odvetviach, čo vyvoláva aj stratu dynamiky, máme pomerne málo mladých ľudí, ktorí prichádzajú, takže máme, čo by som nazval, inovačný deficit, pretože ako vieme, tí mladí ľudia hlavne sú takou hybnou silou ekonomiky, keď vlastne inovujú a vytvárajú nové myšlienky. A toto všetko vytvára určité rizika pre sociálny a dôchodkový systém. Toto všetko sa zhoršilo počas finančnej a ekonomickej krízy, ktorá k tomuto pridáva zvyšujúcu sa averziu podstúpiť riziko. Riziko samozrejme je niečo, čo nemáme radi, ale keď chceme inovovať a keď chceme podnikať, tak je to niečo, čomu sa nemôžeme vyhnúť. Zároveň máme ekonomický pokles, ktorý zhoršuje napríklad rizika pre sociálny a dôchodkový systém. No a potom toto všetko s ohľadom na migráciu vyvoláva tiež negatívny postoj voči etnickým minoritám a voči imigrácii a v Európe sa tento trend nazýva aj ako Fortress Europe, pevnosť Európa. Toto sme my a ostatní sa sem dobíjajú a my sa ich snažíme nepustiť. Keď sa pozrieme na niektoré základné trendy, podiel populácie v produktívnom veku na Slovensku pomerne vysoký zatiaľ a dokonca sa zdá, že tá prognoza do roku 2020 je stúpajúca. Otázka je, ostanú títo mladí ľudia na Slovensku, keď vidíme, že v ostatných krajinách Európskej únie je nedostatok, teda očakáva sa pokles pracovnej sily v produktívnom veku, čo vlastne môže znamenať to, že títo mladí ľudia nám odídu. A k tomu sa dostaneme o sekundu ešte. Miera ekonomickej závislosti, teda podiel populácie po produktívnom veku na populácii, vidíme, že stúpa, je na Slovensku zatiaľ pomerne nízka v európskom porovnaní, ale očakávame dosť výrazný nárast. Takže toto tiež zhoršuje našu situáciu z pohľadu na ekonomiku a systémy teda dôchodkového sociálneho zabezpečenia. Ako som už povedal, rizikom je aj to, že síce aj keď u nás povedzme, že tá populácia v produktívnom veku stúpne, je dosť pravdepodobné, že mnohí z nich odídu. A ako vidíme, Slovensko je je krajinou, ktorá má pomerne vysoký odlev pracovnej sily. 2,7% obyvateľov v roku 2006 bolo mimo Slovenska v rámci EÚ. My sme spravili také štatistické zisťovanie medzi 234 expertmi trhu práce v celej Európe a opýtali sme sa teda, že vlastne, či tá Európa potrebuje imigrantov a akých. Veľká väčšina, keby som tak zhrnul troma vetami, veľká väčšina hovorí áno, potrebujeme imigrantov a to najmä vysoko kvalifikovaných. Takže ten odborný pohľad na túto tému je, že imigrantov potrebujeme a súvisí to aj s tou globálnou dielbou práce, kde vlastne tá vyššia pridaná hodnota sa vytvára v Európe, teda jedno z takých centier tej vyššej pridanej hodnoty je Európa a to vyvoláva dopyt po vysoko kvalifikovanej pracovnej sile, ktoré je pomerne nedostatok, pretože ten náš vzdelávací systém nie je až tak dobre schopný vyprodukovať. Takže keď to zhrniem, máme starnúcu a klesajúcu populáciu, a aj keď sa zatiaľ očakáva mierne zvyšovanie pomeru produktívnej populácie, máme veľmi nízku pôrodnosť a veľká časť našej populácie migruje mimo Slovenska. Takže tá naša perspektíva je, že buď sa zmierime so zníženým ekonomickým potenciálom a pomalším rastom na Slovensku, alebo sa nejakým spôsobom pokúsime tieto demografické trendy kompenzovať.
A imigrácia z tretích krajín a integrácia imigrantov je jednou z významných možností. Ďalšou je samozrejme návrat tých ľudí, ktorí nám odchádzajú, a to už súvisí s tým prístupom do Európskej únie, kde mnoho ľudí zo Slovenska odišlo a teraz je otázka, čo spravia. Čo spravia, či tam nastane ten odliv, či je trvalý, alebo či bude, či nastane nejaká cirkulárna alebo obehová migrácia, keď sa tí migranti začnú vrácať aj so získanými skúsenostami, kapitálom a tak ďalej. Ako sme na tom my? Slovensko má veľmi malú mieru imigrácie. Sme na chvoste Európskej únie, máme veľmi málo imigrantov, čo sa dá interpretovať tak, že nie sme schopní získať kvalifikovanú pracovnú silu na tom globálnom trhu práce s kvalifikovanými pracovníkmi. Takže veľmi zaostávame. Jednou z pozitívnych vecí je, že ten trend je vstúpajúci od vstupu do Európskej únie, takže máme aj dobré správy. A ďalšou dobrou správou je, že na Slovensku sú imigranti pomerne vzdelaní. Keď si pozrieme podiel vysoko kvalifikovaných, stredne kvalifikovaných, nízko kvalifikovaných imigrantov, natives sú domáca populácia, imigranti sú imigranti a non-EU imigranti sú imigranti z tretích krajín. Vidíme, že všetci sú vzdelanejší ako naša domáca populácia. Takže extrémne málo imigrantov, nie je moc dobrá správa, ich množstvo rastie, pozitívny trend, sú zatiaľ pomerne vzdelaní, to je tiež pozitívne. Veľké množstvo ľudí nám odchádza, nazveme to, že to je riziko, dá sa to obrátiť aj na dobrú, aj dobrým smerom, môže to dopadnúť aj horšie, len málo sa vracia, čo by som videl negatívne. Pritom vieme, že imigranti neberú prácu a neznižujú mzdy miestnej pracovnej sile. Je o tom strašne veľa výskumu, každý sa snaží nájsť nejaké negatívne čísla a tie negatívne čísla sa veľmi ťažko hľadajú, keď sa náhodou nájdu signifikantné štatisticky, sú veľmi malé. Veľmi malé. Imigranti nezneužívajú sociálny systém, nie je to pravda. Všetci si to myslia, nie je to pravda. A imigranti zvyšujú dynamiku a flexibilitu trhu práce a ekonomiky, patria medzi najflexibilnejšiu pracovnú silu celkovo. Čo teda máme robiť? Opýtali sme sa tých expertov trhu práce, čo teda podľa nich by bolo správnym prístupom. A tu vidíme tie percentá, ktoré odpovedali na tie rôzne možnosti. Výrazné zisky sú v kategóriách imigrácia podľa dopytu na trhu práce. To znamená, že niekto, keď nájde si prácu na Slovensku, spĺňa základné normy, tak je in. A pozitívna selekcia na základe vzdelania a schopnosti, prípadne jazyka. To znamená, že získavať kvalifikovanú pracovnú silu, ktorý sa na slovenskom pracovnom trhu uplatňa. Jedna dôležitá poznámka, ja tu nehovorím o humanitárnej migrácii, ja hovorím o ekonomickej migrácii. To sú úplne iné témy, toto je ekonomická migrácia alebo migrácia pracovníkov. Vidíme, že celkom podstatná časť expertov povedala aj otvoriť hranicu. Čo môže byť svoje rizika, ale je to pomerne preferovaný spôsob. Mám jednu minútku? Výborné. A jedna z dôležitých vecí pri tej imigrácii je teda nielen imigrácia ako taká, ale potom aj integrácia imigrantov. Tu sme zmapovali situáciu etnických minorít, toto bol trošku kontext toho výskumu, etnických minorít a imigrantov na Slovensku. Takže vidíme, že Rómovia sú na tom absolútne najhoršie, čo sa týka rizika neintegrácie, teda rizika exklúzie a trendu. Trojka trend znamená, že sa to ešte zhoršuje. Ale zaujímavé z pohľadu imigrácie je tá skupina Asians, teda Aziati, ktorá má pomerne významné riziko exklúzie a ten trend je, že sa nemení, hej. Bolo by dobre tento výskum zopakovať a dať sa tam viacej tie novšie skupiny imigrantov, ale pre trh práce je dôležité nielen imigrácia, ale potom aj integrácia. Tu som vám chcel ukázať, že aj tam máme určité rizika, na ktoré musíme myslieť. Takže veľmi zhruba závery. Európa aj Slovensko potrebujú imigrantov. Obavy z imigrácie sú neopodstatnené a už vôbec nie tie, ktoré vznikli v kontexte rozširovania Európskej únie. Hlavne v tých starších all member states, tých štátov, ktoré už boli EU15. Otvorenie
nemeckého a rakúskeho trhu nebude mať podľa mňa významný ekonomický dopad, ako samozrejme v tých štatistikách uvidíme nejaký takýto nárast, ktorý sa potom rozplynie, ale významné ekonomicky to nebude. Čo bude zaujímavé to, čo je zaujímavé, je to, že ako sa tí imigranti, ktorí už napríklad odišli do Írska a stratili tam prácu, či idú na ten nemecký trh, a máme nejaké signály, že áno, určite teda idú. Takže skôr by som videl toto ako oveľa významnejší kanál vzrastu imigrantov v Nemecku, ako ten, že noví imigranti pôjdu zo Slovenska, z Poľska a tak ďalej. Odlev migrantov zo Slovenska po rozšírení je určitým rizikom. Podstatné je, čo sa stane potom. My vieme, že tí imigranti tvrdia, že sú dočasní. Ja som dneska ráno prišiel z Washingtonu, sedel som vedľa človeka, ktorý išiel do Ameriky na rok a aj stále tam, a to bolo 68. Hej. To znamená, že tie intencie, oni sa môžu zmeniť. Keď sa tam človek vydá, ožení, tak môže ostať. Ale táto situácia je dnes iná. Hej. Slovensko nie je obsadené sovietskými vojskami a tí ľudia môžu pendlovať, môžu sa vrátiť kedykoľvek, takže teraz by som viacej veril tomu, že tí, ktorí povedia, že sa chcú vrátiť, a tých je nejakých, Lucia to povie potom asi presnejšie, to nejakých 85% tvrdí, že sa chce vrátiť. A ja verím tomu, že mnohí z nich sa aj vrátia. Ale úlohou našej politiky migračnej by malo byť toto podporovať, pretože vlastne potom môžeme riziko odlevu transformovať na pozitívum toho, že oni získajú nové skúsenosti, naučia sa jazyk, naučia sa či podnikať, či fungovať v inom prostredí, kultúrne veci sa naučia a vrátia sa naspäť na Slovensko, čo môže byť len pozitívum pre Slovensko. Koordinácia v rámci Európskej únie je dôležitá, a to najmä v oblasti transferability nárokov na sociálny systém. Samozrejme, potom sú tam nejaké ohľady na Schengen, ale myslím si, že voľná súťaž migrantov prospieva Európskej únie a prospieva zvyšovanie kompetitívnosti Európskej únie ako celku. Z pohľadu Slovenska máme stále málo imigrantov, čo obmedzuje a bude brzdiť ekonomický rozvoj. Potrebujeme kvalifikovaných imigrantov a tiež návrat tých, nazvem to našimcov, neviem ako, keď niekto poradí lepšie slovo na ľudí, ktorí odišli a sú Slováci, alebo teda občania Slovenska, tak budem rád. Chýba nám konzistentná imigračná politika, ktorá by kompenzovala tie negatívne demografické trendy. Nie som naivný, aby som tvrdil, že ich dokáže zvrátiť, alebo že to dokážeme, akože tá migrácia to bude nejaký ten zázračný liek, ale určitým spôsobom nám môže pomôcť. A aby získala pre Slovensko talenty z toho. Teraz sa veľmi prudko zvyšuje súťaž, keď si všimnete všetky štáty, mnohé štáty zavádzajú teda imigračnú politiku, ktorá práve priťahuje, ktoré celými priťahuje tých kvalifikovaných imigrantov, ktorí sa pohybujú na svetovom trhu. Integračná politika silne absentuje a ja to vidím ako, že prichádzame o šancu. O migrácii hovoríme pomerne málo, teraz som veľmi rád, že sa o tom začína hovoriť viac, ale hovoríme o tom pomerne málo, pretože sa nám zdá, že s tým nemáme problém, hej? Ako, nemáme ten problém ako napríklad v Nemecku, turecká minorita alebo iná minorita, kde proste tu hovoríme o integrácii a tak ďalej. Nám sa zdá, že nemáme problém. Ja tvrdím, že my máme problém práve to, že ich nemáme, hej? Ako ja tvrdím, že náš problém je to, že my nemáme tu tých imigrantov, tých schopných, my tu nemáme tých študentov z iných krajín, ktorí by tu študovali a ktorí by mali záujem o túto krajinu a ktorí by sem prišli, niečo sa naučili a ostali tu a pracovali tu a odovzdávali ich skúsenosti a ich talenty na Slovensku. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Zároveň mi dovolte, aby som privítal pána Bernarda Prisa, riaditeľa Migračného úradu Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, čím sa náš panel stal kompletným. Tá druhá prezentácia, teda rád odozdám slovo Lucii Kurekovej. Niektoré témy už boli naznačené, tu mám videno, čiže ďakujem za taký úvod do problematiky a pravdepodobne teraz budeme počuť aj konkrétne veci, ktoré sa týkajú teda otvorenia trhu práce v Nemecku a v Rakúsku a tých vplyvov na Slovensko očakávaných, čiže tie potom budeme môcť rozdiskutovať ďalej s povolanými pánmi z prostredia štátnej správy. Čiže nech sa páči.